Zdeně krásný, ahoj, ráda ťa vidím, opäť u nás. Alenko, nazdar, rád bych ti pusu, ale nemôžem. A prečo? Jaj, tá bola krásna. Že prečo by si nemohol? Áno, a tebe zase krásne voní tá cigareta, čo fajčíš takú túto. Elektronická. No, presne, mi to tu pred chvíľočkou tak potiahlo po podnos. Úžasné, to je tá zdravá, áno. A ti to potom vysvetlím. Áno. Ja sa chcem spýtať, aká bola cesta? Výborná. Čiže keď teraz sledujem, tak ty si kľudne po ceste aj môžeš poťahávať. Ja v aute normálne cigarety nekoužím, tak som si kúpil tady toto, že to nesmrdí ani nekouží. No a jeli sme s Pepikem, Sochorem sme jeli spolu, on za mnou přijel z Pardubic s vlakem a nasedli sme v Ostravě do mého auta a přijeli sme sem. Aha, takže vy ste takto vo dvojke išli. No, no, vidíš, no super. A čo ste po ceste rozprávali alebo počúvali hudbu? Poslouchali hudbu ako moje evergreeny a s Pepičkem budem tady dneska spívať společnej duet, co sme spolu naspívali, tak sme si to poslouchali, aby sme ten text náhodou neskonili, tak dál, no. Tak super, tak sa teším. No a teraz boli nedávno veľkonočné sviatky. Čo, ako si prežil? Ja som čerstvý dedeček, mesiac. Mám vnúčatka, Vašek se menuje. No a tak sme mieli celou rodinu u nás, včetne vnúčka, tak sme si dali nejaké jídlo, vypili kluci nieco, ale inak nic divokého u nás nebylo, už víš, ne, žiadne šibačky nebyli. Už som si v tejto chvíli spomenula, veď som ti aj písala na Facebooku, že blahoželám. Áno, a vidíš, tak mi to nejak uniklo. Tak teda ešte raz, tak želám, aby si mala radosť. Som pyšný. No jasné. No. Aby bol zdravý vnúčik a mamička, rodičia, všetci, aby vám bolo... Zatím je to dobré, Alenko, zatím je to dobré. To je nádhera, mať vnúčata, že? To som si ale počkal, no. 66 rokov som si počkal na vnúče první. To máš prvé? No mám ešte z prvního manželství dcera, to máš v Itálii. A tak ty ja vidím jednou za 5 let, nebo takhle, ale toto tak, pořád muckáme. Áno, takže, áno, toto si teraz užiješ. Ja som si pozrela význam tvojho mena Zdeněk, že čo to vlastne znamená. No a ja som sa dozvedela, že meno Zdeněk boli v stredoveky šľachtici, rytieri a tebe to predurčuje vlastne toto meno ako šľachetný rytier si a dokážeš si neskutočne získať srdce svoje vyvolené, ktorú si vyvolíš a stať sa slávnym. Zdenko, ale toto, mám pocit, že všetko na teba sedí. Ja ti poviem, ja som si vzal i šlechtičnú. To vážne? Moje žena je kniežna. Ruská kniežna, ale opravdu nedelám si legraci. Jo, oni vlastne, tam se o tom nesmělo mluvit ještě za minulého režimu, se o tom nesmělo povedať. Ale až mamička, keď umrala, našli jsme fotky, jak je vyfocená její mamka v náručí svojí mamky v carském paláci. Jo, a takže to byla, ona byla sestřenice ruského cara, její babička. Tak toto je náhoda, naozaj úprimne náhoda, že ja som do tohto... Tomu menu to sedí, teď. Tak to áno, ale ja som aj z toho dôvodu, lebo ja viem, ja si všímam, ako sa ty vyjadruješ o svojej manželke, ako o nej krásne hovoríš, ako jej krásne praješ. A tak si hovorím, že asi to meno ti rodičia naozaj vybrali správne. A wow, ty mi ešte povieš takúto pikošku, to je super. To je pekná historka, to málo kto ví, ale je to pravda, není to sranda, ale samozrejme ja som plebejec, ako podľa manželky. Ona je kniežná a ja som plebejec. No, ale ja bych to řekl inak, ale radšej nebudu do televíze, aby sa na mňa diváci neurazili. To radšej nie, to nechaj teda radšej. Nebudeme divákov urážať. Zdenko, a teraz momentálne je teda jarné obdobie, áno. A ja som prišla dnes sem a mala som pocit, že tu zaspím. Máš aj ty taký pocit občas? Ja práve, manželka mi včera říkala, že má tu jarný únavu, takovou tu pravou, že i nohy bolí a že přijde a usne u té televize, ale ja mám naopak. Ja ožijem o jaru a chce se mi skákat, jo, dělat legraci a toto. Aké si znamenie? Lev. Aha, som myslela, že bík, lebo ty vtedy väčšinou skáčeš. Ne, lev. No, ten takový tvrdohlavý lev. Jdu si za svým, no. Na teba to teda nepôsobí. A to je super, to je veľmi dobré, pretože keby si dnes sem prišiel a bol by si akože taký zmorený, zničený, to by ani naši diváci neboli radi. A oni sú veľmi radi, že im zase zaspievaš v tom tvojom, presne, to tvoje pravé, krásne, na čo sme všetci zvyknutí. Dneska budú trošku iný žánr, možná diváci to pochopí nebo nepochopí, ja budú spievať vlastní písničky.
až na závěr dám takovou směsku těch evergreenů, tak to si užijou ti pamětníci, ale možná ty písničky sebou taky páčit, líba. Já pevně verím, že se jim páčit budu a děkujem ti, Zdenko, za rozhovor a už teda naši diváci určitě jsou netrpezliví, čo to bude. Pozvanie. Ďakujem pekne, milí priatelia. Nech sa páči, Zdeněk Krásny. Tak, teď přijde písnička, kterou mi napsal Petr Šiška, toho znáte, že? On je taky takový plešatej. Já mám jenom tady, ale on všude. On kdysi se mnou u mě začínal, Petr Šiška, v mojí agentuře, no a dneska je to velký boss, ale píše krásný texty a muziku napsal ostravský bard Boris Urbánek. A písnička se jmenuje zvláštním názvem. Do nikam. Už jste šli někdy do nikam? Mě poslali někdy do nikam, ale nevadí. Písnička je to krásná, baladická a potom přijde ta píseň, kterou jsem vám slíbil a to si zaspíváme všichni. Takže píseň Do nikam.